Ladislav Skorvanek, na zraz Janačka, oddychnutý po náročnom playoff? Tak áno, už prešlo za pár dní a chcel som trošku zregenerovať, zrelaxovať a už prísť aj na iné myšlienky, takže už sústredím sa na to, čo je teraz a verím, že budem prenosom tu na pre chalanov a pre tento tým. Odchytal si všetkých 18 zápasov Michaloviec v tej playoff fáze za 35 dní, čo je skutočne náročná porcia. Ako sa to dalo zvládnuť fyzicky? Tak, myslím, že každý hráč už sa tomu v playoff tak prispôsobuje, že tých zápasov je strašne veľa a hovorí sa aj, že je lepšie hrať zápas ako trénovať, takže už potom sme boli v takom mode, že keď bol každý druhý deň zápas, tak už sme boli na to zvyknutí a už to nikto z nás neriešil a bola to taká samozrejmosť, takže nebol to nejaký problém. Tá cesta Michaloviec playoff mala medailové parametre, ako veľmi si musel predýchavať, možno vstrebávať tú prehru v jednom zápase v semifinále. No, veľmi a myslím si, že ešte ani ma to úplne ešte neprešlo, lebo tam stalo myšlenky na to, že sme boli veľmi blízko, ale verím, že sme ukázali či už mestu alebo fanúšikom, že sme ich potešili a ukázali sme, že máme na to sa srovnávať s tými najlepšími. Každopádne pozvánka do národného tímu hodným mliekom na tie bolesti, že to s tou medailou nevyšlo? Určite áno, tak nič lepšie byť nemôže, takže nič viac, takže sústredím sa už teraz na to a už tá sezóna v Michalovciach už je na konci, takže verím, že si to ešte tu predlžím. Tu štyria brankári na majstrovstvá sveta môžu cestovať traja. Cítiš veľkú šancu, príležitosť dostať sa a okoreniť si tú spolu sezónu takouto účasťou? Tak poviem rade, ja som rád, že som tu a keby tá šanca nebola, tak by som tu asi nebol, takže šancu tu cítim, ale hovorím, že musím ukázať, že na to mám a že som hodný adept a potom verím, že tá šanca je vysoká.